Konzervatívcov a kresťanov nájdete na kandidátkach viacerých strán. Ide o to, či sa vedia presadiť a či vedia presadiť dobré veci. My vieme presadiť dobré veci. Presadili sme rodičovský dôchodok. Presadili sme 14-dňovú platenú otcovskú dovolenku. Presadili sme bezplatné rodinné a dlhové poradne. Presadili sme výstavbu stoviek nových detských ihrísk po celom Slovensku. Vďaka nám sa Slovensko stalo normálnym prorodinným štátom. Ide o to, či takýmto normálnym štátom zostane Slovensko aj po voľbách. Sme pod veľkým tlakom progresívnych médií, elít a Bruselu. My vieme čeliť progresívnym tlakom a snahám o kolonizáciu. Chránime Slovensko pred progresívnymi experimentami. Chránime manželstvo a rodinu. Chránime život. Chránime deti a mládež pred progresívnou indoktrináciou na školách. Nie sme dokonali, ale pomáhať vieme. Podporte nás svojim hlasom a krúžkom, pretože vieme čeliť progresívcom a vieme veci doťahovať do konca.